Ahojte priatelia a vítajte v novom vlogu. A čo sme v Číne 5 rokov, tak za tých 5 rokov každý druhý rok sa v Šanghaji koná autosalón. No a nikdy som si nenašiel čas sa tam vybrať, ale keďže v týchto dňoch sa tento autosalón opäť koná v Šanghaji, tak som si povedal, že tam idem. No, ale predtým, než vyrazíme, mám ešte pre vás jednu zmenu, ktorú budete vydávať na mojom kanáli, respektíve v mojich videách. A tá zmena je nový širokouhlý objektív, ktorý v mojich vlogoch bude zachytávať viacej okolia, pretože keď sa hýbem po uliciach Šanghaja, tak sa aj mnoho vecí za mnou deje a predtým ste videli len prakticky moju tvár, teraz vidíte aj pekne okolie. No a kde by bolo najlepšie takýto objektív odskúšať ako na takom autosalóne? Tento rok sa autosalón v Šanghaji koná v Národnom exhibičnom a konferenčnom centre, ktoré je postavené na rozlohe 1,4 milióna metra štvorcového. Koľko má vlastne Imcheba v Bratislave? No, ak to viete, napíšte mi to dole do komentárov. Ale bohužiaľ však som nemohol zobrať so sebou svojho drona, pretože toto konferenčné centrum sa nachádza blízko letiska Hongqiao, a teda je to bezletová zóna pre drony. A ak chcete tam lietať, tak potrebujete špeciálne povolenie. Tak, a ja som už vo vnútri, vyzdvihol som si aj mapku, aby som vedel, kam mám ísť. Inak na tejto autoshow alebo po slovenský autosalóne má byť v Šanghaji viacej ako 1000 vystavovateľov. No a aby ste chápali, tých 1000 vystavovateľov sú automobilky z Číny a z celého sveta a takisto dodávateľa rôznych dielov do aut a takisto dodávateľa rôznych systémov pre automobily. Stade každému jasné, že to nie je len o autách, ale aj o dodávateľoch, pretože automobilky si všetky diely samozrejme nevyrábajú sami a majú sieť dodávateľov. Tohtoročnou hlavnou témou šanghajského autosalónu sú elektrické auta, keďže čínska vláda podporuje kúpu elektrických aut a dáva ľuďom rôzne benefity. A práve tu na západné automobilky majú problém, pretože sú ich elektrické auta drahšie a v porovnaní s čínskymi výrobcami aut. Inak vedeli ste, že v Číne, samostatne v Číne, je 50 výrobcov aut, áno, 50 automobiliek v Číne. A ja do toho nerátam žiadne Škoda, BMW, sú to čisto čínske značky. Veľmi zaujímavé, že? No a keďže každý z vás pozná BMWčka, Volkswagen, Audi, Seat, Hyundai, všeličo, čo vidíte na našich cestách, tak ja vám dneska ukážem skôr tie čínske značky, pretože verím, že mnoho z vás nepozná ani jednu čínsku značku a ja sa na tomto autosalóne práve zameriam na nich. A prvou takou značkou za mnou môžete vidieť BAIC Group. Je to Beijing Automotive Industry Group, ktorá vlastní, aby ste mali celkom zaujímavú informáciu, vlastní, myslím, že 50 alebo 51% akcií, teda sú spoluvlastníkmi v Daimleri a BAIC je rovno naproti Mercedesu. No a preto BAIC, keďže je aj spoluvlastníkom v Daimleri, tak ich SUVčka strašne pripomínajú dizajnom G-čkový Mercedes. Tak sa poďme rovno na nich pozrieť. Za mnou môžete vidieť, nie je to G-čkový Mercedes, je to BAIC typ B80. Ale keďže tento holding alebo tento koncert má spoluvlastníctvo v Daimleri, tak ľudne môže využívať ich dizajn bez nejakých copyright problémov. Tak sa poďte na ňo pozrieť trošku zbližšia.
Okrem toho BAIC ponúka aj rôznu škálu sedanov a povedzme si rôznych typov aut, SUVčiek, nejakých minivanov. Ďalšou značkou, ktorú som objavil hneď naproti BAIC, je názov Arcfox. Ja som osobne túto značku nikdy na cestách v Číne nevidel, ale majú veľmi zaujímavé auta, tak sa poďme na nich pozrieť. Za mnou je značka, ktorá má len čínske znaky, volá sa Hongqi a je veľmi populárna, aspoň čo ja viem, medzi governmentom, čiže medzi vládou. Vidíte ich veľmi málo na cestách, ale ak ho vidíte na ceste, tak má špeciálnu ešpezetku. A ja ich prvýkrát vidím na autosalóne, že majú takýto obrovský výber, pretože keď je to vládne auto, tak je to čierne, povedzme si čierna limuzína. A majú celkom zaujímavý výber, tak sa poďme na nich pozrieť. Ako som spomínal, tak presne takéto auta nájdete v čiernej farbe na cestách a sú to vládne auta a spoznáte to podľa toho, že majú bielu ešpezetku, na ktorom sú čierne a červené znaky a čísla, ktoré treba dávať bacha. Aby ste pochopili, prečo Hongqi je populárna značka, tak hlavným dôvodom je to, že to, čo vidíte za mnou, je auto, v ktorom sa vozí čínsky prezident, čiže je to jeho obrnená limuzína. Pochopiteľne, že on ho má len v čiernej farbe, ale toto je hlavný dôvod, prečo medzi čínskymi vládnymi predstaviteľmi sa používa značka Hongqi a je aj tak populárna medzi ľuďmi, pretože to, čo má vláda, na čom jazdí vláda, je predsa dobré, že? A kvalitné. A ja momentálne stojím pri veľkom hráčovi, ktorý sa nazýva Geely. A povedzme si, to obrovský koncern, ktorý v roku 2010 odkúpil švédske Volvo. Takisto je väčšinovým vlastníkom vo firme Lotus, v automobilke Lotus. A tu na to nekončí. Geely takisto odkúpil, myslím, že sa volali London Electric Vehicle Car. Myslím, že vyrábali taxíky v Londýne. No a Geely ako koncern má takisto svoje vlastné auta a pozrieme sa ešte na ich ďalšiu spoluprácu, pretože Geely spolu s Volvom, ktoré vlastnia, vytvorili novú automobilku, ktorá sa volala Lynk & Co, ale na to sa pozrieme trošku neskôr. Poďme sa najprv pozrieť na auta značky Geely. No a veľký koncern Geely spoločne s Volvo, ktoré vlastnia, založili značku automobilov Lynk & Co. A posledné, poviem, rok a pol, maximálne dva, je ich strašne vydávať na ceste. Tak ak chcete vidieť, ako vyzerajú, tak sa poďme na to pozrieť. Priatelia, ja práve spracovávam tieto všetky zábery a bolo tam strašne veľa zaujímavých čínskych automobiliek na tom salóne. A keď som si to takto pozrel, bolo by to viacej ako 20 minútové video a keďže ja vás nechcem takto dlho zdržiavať, tak preto som sa rozhodol, že tento autosalón rozdelím do dvoch vlogov. A určite nezabudnite sledovať aj na budúci týždeň vlog z autosalónu. Čaká vás ešte veľa zaujímavostí. A teraz sa s vami rozlúčim, ale nezabúdajte zdieľať tieto videá, odoberať môj YouTube kanál, veľa to pre mňa znamená a takisto lajkovať tieto videá. Vidíme sa na budúce. Čaute!